Vzhľadom na novelizáciu zákona o cestnej premávke a o zmene a doplnení niektorých zákonov súvisiacich so zákazom státia vozidiel na chodníkoch od 1.10.2023 pripravuje mesto Poprad zjednosmernenie 5 ulíc. Legislatíva spôsobila vrásky na čele viacerým obyvateľom. V októbri už totiž nemôžeme stáť na chodníkoch. V súvislosti so zmenou zákona, ktorá zakazuje stáť autám na chodníkoch, pristúpilo mesto Poprad k zmene organizácie dopravy v 5 uliciach. Zjednosmernila sa premávka na ulici Chalúbkovej, Palárikovej, Prešovskej, Spišskej Sobote a Stavbárskej i Liptovskej v Poprade Veľkej. Nepristúpili k tejto zmene, obyvateľe týchto ulic by nemohli v žiadnom prípade parkovať pred svojimi nehnuteľnosťami. Z tohto dôvodu bola potrebná táto zmena. Parkovanie na chodníkoch v mestských častiach, ktorým dominuje zástavba rodinných domov, nebolo ničím výnimočným. Odstaviť auto pred vlastným domom bolo bežnou praxou. S jednosmernením 5 ulíc bolo ľuďom umožnené parkovať na ceste. Jedinou podmienkou je zachovať na ceste 3-metrový jazdný koridor. Tie 3 metre sú potrebné preto, aby mohli pomedzi tie auta prejsť jednak komunálne vozidla zabezpečujúce údržbu komunikácie, respektíve zber odpadu, ale taktiež aj sanitky, hasiči a iné zachránarské auta. Nad novelizovaným zákonom o cestnej premávke krútia hlavou viaceré samosprávy, keďže zmeny vôbec neodrážajú reálny stav v mestách a obciach. Poprad je toho príkladom. V mysle tejto novely na chodníku môžu stať iba vozidla v tom prípade, ak je to upravené alebo povolené dopravnou značkou. Ale tam je problém v tom, že podľa slovenskej normy musí byť zachovaná šírka chodníka 1,5 m a komunikácia musí byť 6 metrov široká. A to v Poprade nesplňala asi žiadna komunikácia. Mestská polícia podľa slov náčelníka bude vodičov upozorňovať na zmenu organizácie dopravy a určite bude posudzovať závažnosť parkovania na chodníku. Mestská polícia bude v prvom rade upozorňovať občanov na túto novelu, aby sa na to zvykli aj vlastne aj tie jednosmerky, že vedia, že tam je tá nová jednosmerka. A v prípade, ak to upozorňovanie neprinesie nejaký výsledok, budeme musieť pristúpiť k nejakým radikálnejším riešeniam. Ale taktiež budeme zvažovať závažnosť tohto prístupku. Je úplne nejaký rozdiel, keď niekto zastane na chodníku tak, že vlastne zabere celú šírku chodníka, nedá sa prejsť, alebo niekde parkuje na chodníku v blízkosti škôl, kde ohrozuje bezpečnosť detí. V tomto prípade budeme nekompromisní. Nechalo sa počuť aj vedenie samosprávy, ktoré novelizáciu vníma ako nezmyselnú, pretože neodráža realitu v slovenských mestách. Verí, že nový parlament zmeny zruší tak, ako aj iné zákony, ktoré ublížili samospráve.